Agresívny žiak na strednej škole v Trnave napadol a kopol svoju učiteľku. Ficová vláda veľmi dobre vie, prečo tento problém nastáva. Pretože to dieťa bolo sfetované HHC. Kresťanská únia už rok upozorňuje vládu, že deti, aj vaše deti, majú prístup kdekoľvek v automatoch k tejto droge, ktorá spôsobuje takéto excesy. A to je smutné, že voľne dostupnú látku omamnú HHC, ktorú tento študent zrejme požil. A namiesto toho, aby to riešili, tak si predtým stále zakrývajú oči. Práve teraz v parlamente zamietli návrh uznesenia Kresťanskej únie, aby parlament zaviazal vládu, aby konečne zamedzila prístup deťom k takýmto automatom. A vláda si stále predtým chce zakrývať oči. Podporte Kresťanskú úniu v tom, aby sme aspoň v tejto veci dokázali ochrániť naše deti.